Pozeráte sa na nový amfiteáter v Zinciach pod Javorinou, nedaleko Nového Mesta nad Váhom. Ako sami vidíte, domáci si ho vychutnávajú plnými dúškami a keď zbadali našu kameru, dokonca odhodili zábrany a začali aj tancovať. Vyhrávali im tam hostia z Osenice a už dnes je jasné, že podobné stretnutia pri dýchovke sa v tejto kopaničiarskej obci na severnom výbežku Malých Karpát stanú pravdepodobne tradíciou. Určite tento amfiteáter budeme využívať v prvom rade pre našich občanov, ale chceme ich robiť do budúcna. Sme uvažovali nad tým, že by sme to spravili prírodné kino alebo nejaké vystúpenia hudobných skupín zase aj pre tú mladšiu generáciu. Do katastra obce, cez ktorú preteká riečka Kamečnica, zasahuje aj Mijavská Pahorkatina a Považské Podolie a severnú časť zaberajú Biele Karpaty. O obci, kde žila a tvorila aj známa teta Ľudmila, sa v dobových knihách hovorí už v roku 1332. Vlastne je to kraj našej tety Ľudmily. Pri prechádzke dedinkou zloženou z pôvodne piatich obcí sme teda ani my neodolali návšteve domu, presnejšie školy, kde známa spisovateľka žila a tvorila. Narodila sa 26. apríla 1872 v Horných Bzinciach učiteľovi Karolovi Riznerovi ako 8. dieťa. Nachádzame sa v pamätnej izbe Ľudmily Podjavorinskej. Táto pamätná izba obsahuje pôvodnú triedu prvej bzinskej evanjelickej školy a ďalej je tu učiteľský byt, ktorý bol nutnosť, pretože vtedy nebolo iných bytov na dedinách, kde musel učiteľ bývať, keď ho striedali ďalší, musel odísť a on prišiel do toho bytu, ktorý je tu. Rodina Riznerovcov tu pôsobila 96 rokov, 3 generácie učiteľov sa tu vystriedalo. Je tu stolík, kde pracoval pán učiteľ Rizner, pripravoval sa na do školy po večeroch, ale zároveň teta Ľudmila, alebo mladá spisovateľka Podjavorinská, písala svoje krásne básničky, väčšinou po večeroch, lebo otec nikdy nebol naladený na to, aby ona bola spisovateľka. Hovoriť o tom, že známa spisovateľka, najmä národná umelkyňa, tvorila najmä pre deti, by bolo asi zbytočné. O to zaujímavejšie bolo vypočuť si niečo o tom, aké to tam za jej čias bolo. No to je ten učiteľský byt, toto je najväčšia miestnosť tohoto. Tu sa najviac zdržovala rodina, tuto bola pôvodne spárna. Dneska je tu majetok Ľudmily Podjavorinskej. Sedačka má 70 rokov, zachovala. Tam ten obraz sem darovali brat Žigmund, učiteľ posledný Riznerovský. Keď má 60, odišiel do dôchodku, tomu kolegovi, to bola detská izba a tuto bola kuchyňa. Kuchyňa, tu bola kráľovná mamička Ľudmily a potom neskôršie samotná Ľudmila. Pani Ľudmilka zomrela 2. marca 1951 a hoci podstatnú časť života prežila v Novom Meste nad Váhom, pochovaná je na cintoríne v Zinciach pod Javorinou. Žeba z Necigánu, toto je pani spisovateľka životnej veľkosti. Tam tie sú štikolovrátok, trubica alebo komoda, že ona je dôkazom toho, že tu bývala rodina Riznerovcov. Pre Západoslovenskú televíziu William Šuška.